Pán prezident, pred pár dňami ste sa vrátili z pracovnej cesty po Spojených štátoch, vystúpili ste na valnom zhromaždení OSN tento rok pod taktovkou Miroslava Lajčáka, vystúpili ste pár minút po Donaldovi Trumpovi, komentovali ste to, že keď spomínal Severnú Kóreu, že v tej sále to zašumelo, tak čo vo vás zostalo z tej cesty? Tak v prvom rade toto valné zhromaždenie bolo veľmi príjemné, alebo bolo veľkou cťou pre našu krajinu, že mu práve predsedá pán Lajčák. Pre mňa ako prezidenta bolo takým veľmi príjemným okamihom, keď som mohol vystúpiť a vzadu za mojim chrbtom som vedel, že sedí druhý Slovák. Čo sa týka vyjadrenia a prejavu prezidenta Spojených štátov Trumpa, v prvom rade potešilo ma, že veľmi jasne povedal, že kdekoľvek vo svete, keď budú partneri potrebovať pomoc, Spojené štáty sú pripravené pomôcť. Čo som pokladal za nezodpovedné, bolo jeho vyjadrenie k Severnej Kórei. Historicky sme naučení, že ak prezident Spojených štátov povie niečo v svojom prejave, tak očakávame, že je to pripravený aj naplniť. A veci ako vyjadrenia ohľadom zničenia celej krajiny pokladám za nezodpovedné. Bojíte sa, že by to mohlo prerásť do niečoho väčšieho? Otázka je, ak Severná Kórea vystrelí nejakú ďalšiu skúšobnú raketu alebo uskutoční ďalší nejaký testovací jadrový výbuch, čo bude ďalšia retorika? Čo sa stane ďalej? To, že už silnejšie slová sa použiť nedajú. Ja som presvedčený, že zodpovednosť na oboch stranách a uvedomenie si tohoto možného konfliktu je tak obrovské, že k skutočnému tak až k tomu najhoršiemu scenáru nedôjde.